A potom máme ďalej pol hodinku čas na otázky a diskusie, ktoré by čo zaujíma, vlastne fyziky alebo čo vec, čo chcete, štúdy a podobne, tak môžem sa sami nejako odpovedať. A ak máme niečo nejasné v tom filme, nie, tak som to na to chcem nejakým spôsobom pozrejmil a objasnil. A potom pôjdeme späť do autobusu, ešte som sa to myslel, si pôjdeme do autobusu, ale to musí trafiť. No a potom navštívime dve miesta, tri miesta, ale na jednom sa nefunguje, takže tam sa udelujete na dve skupiny a pôjdete sa pozrieť na extrém AMS, ktorý je so mnou, a to je automatic spectrometer, je to detektor, ktorý je umiestnený na International Space Station a vo vesmíre. A vysvetlíme si, prečo chceme mať detektor niekde vo vesmíre a fyziky sa tam dá na to kúpiť. A prečo to zaujímavé. No a tá druhá časť teda pôjde do CCC-čka, ktoré sa Control Center, to je miesto, ktoré sa kontrolujú všetky urychlovače, tak proste kontrolná miestnosť, tam vám vysvetlia, akým spôsobom sa urychľujú častice, ak sa vytvoria, ak sa urychľujú, čo, aké sú tie jednotlivé kroky pred tým, než dojde nejakým zrážom alebo chlácačku. Takže to bude tá druhá skupina, aj tam sa nekomunikuje, takže si vyberete tú referenciu, čo vás viacej zaujíma, a to AMS, to je viacej fyzike a to CCC je také skôr technickejšie, ale stále je to skôr zaujímavé. No a potom sa zase všetci spojíte do autobusu a prezujete sa na ďalšie miesto. Do hlavne sa 18, kde sa rozdelíte na 4 skupiny a tam budú myslím, že 3 alebo 2 po anglicky, takže to sa nevadí. No a potom, ja už to s vami poviem, no a tak vidíte, to je taký nakrážený test facility, ešte nepotrebujeme. After the Second World War,
European science was no longer world class. A small group of scientists envisioned a new laboratory that would not only unite European countries, but also allow them to share the increasing costs of nuclear physics facilities. Seul un laboratoire bien équipé attire les physiciens exploitateurs, évite la dispersion des talents européens et suscite l'apparition des forces latentes. On the 29th of September 1954, the 12 founding member states of CERN ratified its convention, establishing the official birth of the organization at its headquarters in Geneva. The story of CERN started more than 50 years ago, on a field just like this, on the border between Switzerland and France. Within a year, the farmland on the Mérin site near Geneva was transformed into a large complex of workshops, offices, and buildings to house two new accelerators. The synchrocyclotron was the first. In 1959 came the proton synchrotron, still in use today. The 1960s, 70s and 80s saw a relentless increase in the size and complexity of the experiments, always pushing technology and human ingenuity to the limit. This truly cosmopolitan laboratory is run by about 2,500 members of staff from over 20 member states, who design and build particle accelerators and ensure their smooth operation. These accelerators are then used by over 12,000 researchers from more than 70 countries and over 100 nationalities. Many non-European countries are involved in CERN programs via cooperation agreements and through the experiments. The history of CERN is centered on ever larger and more powerful accelerators. The one the physicists need particle accelerators, why do you want each to be bigger than the previous one? And what is it that we look at with them? A human hair has a diameter of about 1/10 of a millimeter. If you want to see its atoms, you have to magnify and magnify again a million times in all to see deep into its structure. Atomic nuclei are made of protons and neutrons, with electrons orbiting around them. Protons and neutrons are made of quarks. Quarks and electrons are the fundamental building blocks of the matter we know. Everything around us and inside us is made of these particles, which stem from the very beginning of our universe. But how can we study these particles and the forces that hold them together inside every form of matter we know of? Well, with very special microscopes. The principle is simple. We use particle accelerators to smash matter together in order to recreate the conditions of energy and density existing in the first instance of our universe 13.8 billion years ago. Today, CERN is home to the largest and most powerful particle accelerator in the world, the Large Hadron Collider, or LHC, where we accelerate and collide beams of particles such as protons or lead ions. The journey of the protons begins with a bottle of ordinary hydrogen gas. The hydrogen atoms are stripped of their electrons, leaving their protons ready to be fed into a series of linear and increasingly large circular accelerators, gaining energy and momentum at each stage before finally entering the LHC at very nearly the speed of light. When we collide these particles inside the LHC, the energy from the collision is concentrated in the tiniest and emptiest possible space in the accelerator's vacuum pipe. This is where the most famous scientific formula in the world, E equals MC squared, comes into play. At the heart of the LHC's detectors, the energy from the collision spontaneously transforms into the mass of hundreds of new particles which were not present before. Collisions at the LHC reproduce the conditions that existed a trillionth of a second after the Big Bang, in the first instance of the universe.
collision point. The LHC detectors are extremely fast three-dimensional cameras with almost 100 million sensors taking up to 40 million snapshots per second with incredible precision. In over 60 years of existence, CERN has played a vital role in understanding the innermost structure of matter thanks to its research with particle accelerators and detectors, which have provided the overall framework to explain the basic constituents of matter and the forces that act upon them. This framework is known as the Standard Model of Particle Physics. The Standard Model of Particle Physics describes all known particles and their interactions. Admittedly, it has a rather boring name. It should be called something like the Amazing Theory, because it is the most accurate scientific description of reality to date. The discovery of the Higgs boson, the final piece in the puzzle of the Standard Model, announced at CERN on the 4th of July 2012, was a triumph for particle physicists at the Large Hadron Collider. For me, it's really an incredible thing that has happened in my lifetime. The success recognized by the awarding of the 2013 Nobel Prize in Physics to two of the theorists who had first imagined the Rout and Englert Higgs mechanism. After 60 years of research, we can say that we know with great precision what all observable matter is made of and how those particles interact. But do we really know everything? What's next? What is dark matter? Why is it important? Well, it's important because when we ask what the universe is made of, there's three primary things. There's one stuff that is all around us, what we're made of. There's dark matter, and then there's something called dark energy. And the stuff that we're made of is only a few percent of the total energy of the universe. Dark matter is about a quarter, 25%. Dark energy accounts for the rest, so about 70%. But dark energy is something that we haven't been able to come up with a way to study at CERN. So we can go and study the next largest chunk of the universe. Dark matter. I think the greatest discovery that we can make would be something completely unexpected, something that no theorist has written down yet. The LHC is now running at almost twice the collision energy and with higher intensity than in 2012. Scientists hope that the LHC experiments will help to further explore these and many other questions in our understanding of the universe at its most fundamental level. In its unending quest for knowledge, CERN has pushed back the frontiers of technology by developing new tools for its research. Much of this innovation has taken place in-house, with many new technologies finding applications in our daily lives. As you might remember from the beginning, CERN is the birthplace of the World Wide Web and developed an early type of touchscreen way back in the 70s. The colossal amount of data generated by experiments at CERN and the unprecedented need for storing and distributing them to the world for analysis have pushed computing technologies to their limit. Today, about 500,000 processor cores are required to analyze the data produced by the LHC collisions. This requires the interconnection of more than 170 data centers around the world in what we call worldwide LHC computing grid. But let's be clear, our core business is fundamental research of particle physics. By pushing the frontiers of knowledge further every day, physicists push technologies to their limits and even invent new ones to make their experiments work. In this way, CERN has contributed to many technological innovations, from the web to grid computing to more accurate methods for diagnosing and curing diseases like cancer. And much more. Training scientists, engineers, and technicians of tomorrow is one of CERN's fundamental missions. Every year, CERN trains between 500 and 1,000 university and graduate students. Over 10 years, CERN's teacher programs have reached 11,000 high school teachers and potentially over a million of their students. Science education and peaceful collaboration have been among the core values of the organization. Since its birth in 1954, CERN has
despite the political tensions. Its model of cooperation, originally dreamt up to rebuild Europe's research capabilities, has now become global and remains an example to others. Prosím vás, kvůli čemu je důležité vědět, jak funguje vesmír a jak vzniklo? Dobrá otázka. Ale dobrá. No, protože jsme zvědali, jako máme ta nejlepší odpověď, na jedna z věcí, která nás vyděluje od zvěra, když jsme jsme zvědali. A v podstatě, kdyby si tuto otázku položil, ľudia pred 2000 rokmi, že načo vlastne niečo robiť iné ako ja žijeme momentálne, keď sme žili tak ako pred 2000 rokmi, proste niekde byť pred. To, že my sme nejakým spôsobom zvedaví a zaujímavé sa o to, jak funguje príroda okolo nás, a teda na tomu sa, vďaka tomu, že poznávame a vieme, ako funguje, a tak nejakým spôsobom vieme využiť pre naše potomne súľahči, svoj život, svoju prácu. Ja by som sa rád opýtal na tú antikotu, že akým spôsobom sa to vyrába a že nedávno sme videli také video, kde nejaký Japonec ukazoval, že vlastne tým smiešením tej energie, tých protónov vlastne prišli na to, že tam nie je žiadne reziduum, že vlastne vznikne akoby rovnaké množstvo antihmoty, hmoty, ale by to vlastne akoby principiálne vesmír vznikol tak, že bolo akoby niečo málo tej hmoty. Že vlastne keby bola rovnaká pomerená hmota, antihmota, tak vlastne nie vesmír. A že vlastne, či to je pravda, že vlastne CERN prišiel na niečo také, že zrážajú časnice a v podstate prišli na to, že je v tom veľký problém. Ja sa to budem snažiť nejak tak zoširšia a vieť, vlastne, čo je to za problém, ktorý sme
najprv ti opisuje da mi naprosto ne bi sam počeo da odmah. Ja sam počeo da takže funguje to tak, ale ten problém, ktorý je, je ten, že máme nerovnaký počet častíc a antičastíc vo vesmíre. To ako to pozorujeme. Hej, proste pozorujeme okolo na samé častice a efektívne žiadne antičastice nejaké môžu vzniknúť v kozmickom žiarení a podobne, ale proste vesmír je tvorený z častíc, tak jak si to myslíme. No a ten problém, ktorý tam je v tom, že ten popis teoretický, ktorý máme, nášho systému, nášho vesmíru, tak ten je invariantný voči nejakým symetriám. Proste tá rovnica, ktorá nám opisuje, jak sa správajú jednotlivé častice, jak interagujú a toto, proste štandardný model, tak ten má nejaké symetrie. Ne? No a pomocou tzv. Teoremu Penny Etherovej, niekedy začiatkom 20. storočia, ona vymyslela nejaký teorem, ktorý hovorí, že keď máme nejakú symetriu systému, tak je s tým spojený nejaký zákon zachovania. Ne? Tak, keď máte translačnú symetriu, zákon zachovania výkonnosti. Rotačná symetria, zákon zachovania momentu výkonnosti a tak. Čiže každá symetria má proste nejaký zákon zachovania. No a teraz, vďaka tomu, že ten náš Lagrange, alebo to tá rovnica, na tričku, tak tá je invariantná voči nejakým transformáciám, to znamená, že je symetrická voči nejakým záverom. Vy keď niečo zmeníte v tej rovnici pomocou nejakej transformácie, tak niektorí si to nevšimnú. To znamená, že to je symetrické voči tejto nejakej zámene. No a máme teda nejaké tie spojité symetrie, ako sú tie rotačné, translačné a tie prezimariancie, ktoré sa obsahujúce a pohybovanie v časopriestore. A potom máme nejaké diskrétne symetrie. Tieto diskrétne symetrie je napríklad C, P, T symetria a C je zámena častice a antičastice, P je parita, čiže pozeranie sa do zrkadla, aj zrkadlenie časopriestoru, priestor presnejšie, a T je zrkadlenie času, na mesto, aby ste išli dopredu v čase, idete dozadu v čase. Ne? Takže to sú tri nespojité, ale diskrétne symetrie, ktoré je otázka, alebo sa môžem baviť o tom, či platia alebo neplatia, respektíve kde to symetria je a kde to symetria nie je. No tak zistilo sa, že C-čko a P-čko symetria nie je voči slabej interakcii, ale potom neskôr sa zistilo, že zase C-P symetria, keď sa zistí ľahko, ako ste dáte ten operátor parity a zistíte, že či dostanete rovnaký výsledok. Nie, tak to nie symetrické, keď áno, tak to symetrické je. No a keď tam aplikujete obidva tie operátory, tak ako aj parity, aj toho charge conjugation, minimum častice a antičastice, tak zase dostanete symetrickú rovnicu. Čiže ten Lagrangian je symetrický voči CP symetrie. Ono to nie je úplne pravda, pretože my máme zdroj narušenia CP symetrie práve v slabej interakcii v kvarkových mixingoch, tak máme Zeta hranica, takisto neutrinovom sektore je predpovedané, musím to už potrebovať na kamerane, v takzvanej tej PMS matici, ale tak to sú strašne malé efekty. Sa teraz vezme, že nejaké zahodneme a to je niečo veľmi maličké. Takže je tam tá otázka na stole, že ešte som teda zabudol povedať, že jak je vždycky k symetrii nejaký zákon zachovania, tak v tejto CP symetrii je zákon zachovania počet častíc v systéme. Čiže my keď začneme náš vesmír zničiť, máme nič na nejakú energiu a teraz začneme tvoriť častice, tak musíme tvoriť aj antičastice, pretože máme proste symetriu, ktorá nám hovorí, že počet častíc systému sa nám zachováva, takže musíme vytvoriť rovnaký počet častíc aj antičastíc. A teraz je tá otázka, prečo žijeme v tom časticovom vesmíre. Proste, kde sú tie antičastíce? Tam zmizli. Prečo proste vyhrali častice nad antičasticami? V jakom procese sa to stalo? Kde sa to narušilo? Tak práve tie odpovede na to je, teda narušenie CP symetrie aj v nejakom procese, ako napríklad v tom kvarkovom sektore vieme, že sa tam narušuje CP symetria, jak to vyzerá zhruba, nejaká častica sa rozpadá častejšie do časticového ako antičasticového stavu napríklad, hej. Takže týmto spôsobom môžete narušiť tú symetriu, ale hovorím, je to strašne maličký efekt na to, aby nám vysvetlil ten počet enormný častic, ktorý vo vesmíre máme a žiadne antičastice. Takže my hľadáme nejaké nové narušenie CP symetrie v nejakých nových procesov, nových systémov a to je jedna z vecí, ktorá sa skúma v CERN. My si proste vytvoríme, meriame symetriu systému, my si vytvoríme elektromagnetické interakcie, my
si vytvoríme systém z častíc, systém z antičastíc a zmeriame nejakú veličinu na jednom systéme, tú istú veličinu na druhom systéme a keď sa nedá len výsledok, tak to znamená, že tam je symetria. Ak by sme došli k inému výsledku, tak to znamená, že sa to stáva inak pri tom časticovom a inak pri tom antičasticovom systéme, takže je tam narušená symetria. Takže týmto spôsobom sa my snažíme merať symetriu systému, z symetriu a s tým teda spojené narušenie počtu častíc vesmíru. A to samozrejme nie je jediný zdroj, a tých zdrojov teoreticky môže byť viacej, takže z teórií, ktoré nejakým spôsobom predpovedajú narušenie symetrie, či už nejakým jednoduchými pridávaniom nejakých CP narušujúcich fází alebo členov do Lagrangianu, alebo teda nejakými komplex novými teóriami zložitými, ktoré to tak nejako automaticky obsahujú sebe, ale momentálne sme z toho experimentálne hľadiska na tom tak, že sme zmerali narušenie CP symetrie práve v tej ZP matici, myslím, že teraz sa robí narušenie v tej neutrinovej matici, ale okrem toho nemusíme nič iné. Takže stále nám to nedáva dostatočnú odpoveď na našu pôvodnú otázku, kde sú všetky nejaké častice. Ďalšiu otázku, že vlastne bol spomenutý ten asi najväčší objavný rozvoj. Ja som povedal, ale že nebolo spomenuté akoby to X-ové pole, ako také. A otázka je, že, že to X-ové pole, čo to vlastne je kocké, a že či to teda je niečo, čo je skrz vesmíru vlastne teraz. No tak ten spôsob, akým popisujeme vesmír a prírodu, tak to popisujeme pomocou takové kvantové teórie pole. A takže to je v podstate, keď spojíte kvantovú mechaniku s teóriou relativity, tak dostanete relativity s kvantovou mechaniku, s ktorou už je to iba nejakým prístupom, sa dostanete kvantovej teórii pola. A v tejto teórii v podstate ide o to, že každá častica je reprezentovaná nejakým polem. Čiže elektrón má elektrónové pole, Higgsov bozón má Higgsovo pole, kvarky majú kvarkové pole a tak ďalej. No a teraz jednotlivé častice, tieto polia existujú všade, hej, proste oni sú rozprestreté skrz vesmír a proste majú predpísané nejaké opasnosti, ak sa môžu správať. No a teraz vytvoriť časticu znamená excitovať dané pole, hej, proste ten kvantum, ktoré potrebuje, kvantum energie, ktoré potrebuje nejakú excitáciu a toho daného pola, tak je rovno jeho invariantnej hmote, plus teda zákon zachovania nejakých iných vecí, tam náboja, stínu, ale v podstate, keď máte dosť energie v nejakom priestore, tak to dané pole viete excitovať do nejakého stavu, čo by vlastne znamená vytvoriť časticu. Takže ono, celá tá vec s Higgsovým bozónom, jak sa to niekedy hovorí, že Higgsov bozón dáva hmotu časticiam, tak to nie je správne. Proste Higgsov bozón nedáva hmotu časticiam. Je to interakcia tých ostatných polí s Higgsovým bozónom, čo robí hmotný častic. No a potom by som chcel pokračoval tomu, že vlastne, že existujú vlastne materiály ako drevo, ako iné, že to je ako hmota, že vlastne, či to je pravda alebo nie, že vlastne napríklad, keď ja chcem dotknúť ruku toho dreva, tak vlastne to nie je tá solidita, že to je solidita, že to je tvrdé, a čo vlastne tie elektromagnetické síly vlastne materiálu a to je ktorý vlastne by pôsobia na seba tak, aby to bolo ten pocit toho tvrdosti, toho tlaku, či to je pravda. Ale keď tu teraz začíname miešať trošku nejakú kvantovú fyziku s nejakým makroskopickým výsledkom. Ja, dobro, tak nechcem. Dá sa to, ale treba byť trochu ako... Že či tam pôsobia to nesrokovať nejakým spôsobom? Tam to Higgsovo pole nepôsobí, nepôsobí. A tak to vyslovene skôr to elektromagnetické, ktoré je na takých škálach, samozrejme to dominantné a to výťazí voči ostatné. Takže to Higgsovo pole vyslovene je nejaká veľmi fundamentálna interakcia a tých ostatných môby s tým Higgsovo, ktoré vlastne nejakým spôsobom. No zase, niekedy sa to nesprávne hovorí, že keby to bolo ktorá je hustá a ten závislosť od veľkosti tej guličky, tak veľký odpor bude klásť tá kvapalina, tak
úplne nesprávny popis, ale dá sa to tak nejak teoreticky povedať, že je to zhruba takáto analogia. Potom si páči ďalšie vlastne, že ten vás, čo je to svetlo ako také? Že či, áno, ale keď to pokračujem ďalej, že či to je, že či sa veci zhodli na to, či to je spojité, spojité do fotónov alebo diskrétne? Tak my sa nemôžeme baviť o časticiach o nejakých diskrétnych kúskoch, hej, proste to nie je správna predstava. Fotón proste nie je kulička, elektrón nie je nejaká kulička, ktorá lieta vo vesmíre. Ono to má nejakú vlnovú funkciu, ktorá nám hovorí, s akou pravdepodobnosťou sa to bude nachádzať. A až daným meraním vlastne zistím, kde to je. Hej. Takže ono je to, povedzme, elektrón má vlnovú funkciu v celom vesmíre, ale s rôznym pravdepodobnosťou. Takže baviť sa o tom, on není proste lokalizovaný. Hej. Tá vlnová funkcia nemá lokalizované súradnice, v ktorých sa nachádza daný meraním. A áno, to je otázka, ale to nie, že je svetlo spojité alebo diskrétne? Svetlo je reprezentované vlnovými funkciami, ktoré sa môžu napríklad nejakým spôsobom prekrývať podobne a nedá sa na to povedať jednoznačne. Proste svetlo nie sú kuličky fotónov, ktoré dopadajú na to naraz. To proste to nie je. Je to nejaká proste vlna. Ja, že ako sa sem dostal on, že či ako doktor, alebo to, ja sa spýtam. No ja sa môžem, ak chceš pýtať. No, ja to tak odváčim. Tak sa pýtaj. Ale tá čisto korpuskulárna predstava svetla proste nie je správna. Spýtaj sa mňa, že či tá sci-fi. Kuličky, ktoré lietajú okolo nejakej kuličky, ktorá reprezentuje jadro. Či pozná problém druhu telies. No, no presne to ešte chodí, ide, že vlastne ako ten elektrón ako taký, ako nemá on konkrétny nemiestný, že on nemôže byť naplnený správne rozhodnosťami stále. Presne, tak on má proste vlnenú funkciu, ktorá popisuje pravdepodobnosť jeho mysli. Ale že vlastne, čo som to čítal, že vôbec sa tak akože zhodli na tom, že v smysle, že to je akoby svetlo, že je spojité, ale že sa zhodli na tom, že je práve diskrétne. Ono je distribuované po určitých kvantách energie, takže to nám dalo zásnik kvantovej mechaniky ako také v koncu 19. storočia, kedy vlastne ľudia snažili popísať vyžarovanie čierneho telesa a zistili, že jednoducho to nefunguje, lebo to vyžarovalo, že by ste dostali nejakú nekonečnú pravdu podobnú podobne, nám sa ani nepísal, tak vyriešilo sa to tak, že sa povedalo, že to svetlo je emitované iba po určitých kvantách, hej. A tam vlastne prvýkrát došlo to popísal Planck, a tam dochádza do Richter Planckova konštanta, že vlastne kvantum energie, jakým sa mierí, že aj to svetlo je veľmi minimálna energia, ktorá tam je. Čiže z tohto aj skáno svetlo nie je spojité, ale je diskrétne, ale ja by som skôr povedal tak, že proste tie jednotlivé energie, ktoré príslušia danej vlnovej funkcii, sú majú diskrétne spektrum. Ďalšia otázka. Dajte na ďalšie. Môžem to ja to trošku odľahčím? Že ja to trošku odľahčím, že ako ste sa sem dostali vy na toto pracovisko? Tak napísal som si správnu bakalárku a potom diplomku a potom dizertačku a proste to tak vyplýmne. Ale boli ste na nejakom konkurze, že vyberali vás viacej? Nie, to je otázka, ja som to za univerzitu, takže univerzita posúdi sama, že či vás sem pošla, alebo nepošla, celé to úplne. A univerzita... Aha. A ktorá univerzita? Karlovka, hej. A máte čas na čítanie, napríklad čítate sci-fi? Sci-fi si nečíta. Ono žije. Mali by ste problém troch telies od čínskeho autora, to je super. Ja si radšej prečítam nejakú inú knižku. Ja by som sa chcel spýtať, že aká bola vaša prvotná motivácia ísť proste sem do CERNu? Povedzme, že nejako od strednej školy ma to nejak zaujímalo, hej, prečítal som si nejaké tie knižky, čo napísal Einstein o relativite a podobne.
a toto nejaké čítanie, nejak na strednú školu, dobre. A potom som čítal tiež nejaké také tie klasické Hawkinga knižky, ako tak ma to bavilo, hej. No a potom, keď som našiel na univerzitu, tak som si, tak zrazu človek moc čas nemá čítať si nič, okrem toho, čo musí. Takže to potom zase ide tak trochu dole, ten záver, tieto veci. A potom, keď som si vyberal bakalárku, tak potom som sa pozrel do systému, aké sú práce, ktoré sú možné a navrhované. A nejakým spôsobom som vždycky rozmýšľal nad tým, že by bolo fajn sa pozrieť do CERNu a niečo robiť. Tak keď tam som našiel takú prácu, ktorá je s tým spojená, tak som išiel na tým človekom, čo to má vypísané a spýtal som sa teda, čo by to obnášalo, jak to, čo si tam predstavil, že by som robil a tak. Keď sa mi to zapáčilo, tak som začal. Prosím vás, kdo se vám opěrá s CERN a zkoumaním cestovania v čase? A koľko je tu asi Slovakov? Jeden. Možno mňa by zajímalo, že keďže hlavne musel pozor, že je vlastne pozor. A že preto ten pozor je vlastne forské rieke, že či už to potom, či už sú forské rieke, že prenašajú silu. No, či už to je potom kľúvom. No a tak prečo sa to volá o tom, že keď samotný X nie je forské rieke, prečo sa volá pozor? Pozor sa volá, pretože má spin, ktorý je celočíselný. A častice so spinom 0, takže všetky častice, ktoré majú celočíselný spin, sa volajú pozory. A to, že sú to tie, ktoré sú force carriers, je proste, to tak je. A potom tie druhé sú fermiony, teda, tie sú celočíselným spinom. No a ono zase ani fotón ako taký v podstate nie je nejaký force carrier. To je zase to elektromagnetické pole, ktoré robí tú interakciu.